Vémola bude štartovať v Liberci, ako reagoval Kincl a vysvetlenie Novotného. Kincl sa chystá vyzvať Brita, poznáme dvojice v pyramíde Game Changer, Clash príde s ďalšou dávkou Bizáru, Attila premýšľa nad odvetou s Vémolom a Conor je späť. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Carlos Vémola si nečakane strihne zápas aj na oktagone v Liberci, mesiac pred dôležitým súbojom s Kinclom. Súper na Liberec ešte nebol oznámený, ale bude to v catchweight do 88 kg a Kinclova reakcia na seba nenechala dlho čakať. Tak čo, berie ho ešte niekto vážne? To bolo žvástov o tom, ako mám ten titul požičaný, ako si pre neho hneď príde a podobne. To celé potrhnuté nádherným rozhovorom z nemocnice pre e-sport. Jeho brnenské vystúpenie po mojej obhajobe malo znieť skôr takto. Seru z Patrika Kincla. Keď mi Octagon o tomto zápase povedal, tak som zrovna neskákal radosťou. Možno Karel počítal s tým, že cuknem a pôjdem na Game Changer a jemu sa tak uvoľní cesta pre môj titul. Na maj je pripravený náhradný súper, takže prípravu budem ladiť skôr týmto smerom a potom vyzvem Brita. Vémola neskôr vysvetlil, prečo bude mať pred Kinclom ešte jeden zápas. Rozumiem tomu, že niektorí fanúšikovia tento krok nechápu. Ale kto MMA sleduje dlhšiu dobu a pozná ma, vie, že to rozhodne nie je prvý ani posledný krát, čo podobný krok robím. Je to z toho dôvodu, že ten zápas rozhodne nepodceňujem a mal som naozaj vážne zdravotné problémy. Keď mám za sebou vážny zdravotný problém, nechcem ísť hneď z čista jasna do super ťažkého zápasu. Celú situáciu potom objasnil Novotný v MMA letem svietem. Bude to takhle, a Patrik vedel, že Carlosova vlastne podmínka, aby ten zápas takhle rychle podstoupil, je, že chce zápasit i ještě předtím. Protože nezápasil 9 měsíců. Novotný taktiež povedal, že Kincl vedel o Carlosovom pláne mať zápas ešte pred O2 arénou a napriek tomu sa rozhodol uprednostniť súboj s Carlosom pred Game Changerom. Kincl v príspevku na Instagrame teda poodhalil svoje plány a chystá sa vyzvať na zápas Brita. Novotný v podcaste potvrdil, že bez ohľadu na to, ako dopadne zápas Kincla s Vémolom, je Patrik legitímnym vyzývateľom o titul vo Veltri. Brito na Kinclove slová pohotovo reagoval v príbehu na Instagrame, kde natočil váhu, na ktorej má 96 kg, s popisom Dávaj pozor, čo si praješ. Patrik mu na to odpovedal taktiež cez Instagram. Vémola v máji určite utečie. Chceš byť náhradník? Po tvojej porážke odveta o tvoj opasok? Porozmýšľaj a daj mi vedieť, šampión. Možný súboj Kincla a Brita by bol rozhodne jedným z najočakávanejších zápasov tohto roka na domácej scéne. Novotný v podcaste MMA letem svietem prezradil, že ak Keita zvládne nasledujúci zápas v Mníchove, a teda prechod do perovej váhy, tak dostane ponuku na titulový súboj so Sanikidzem, ktorý by sa veľmi pravdepodobne mohol konať v Bratislave. V uplynulom týždni sme spoznali všetky dvojice prvého kola Game Changeru. Zloženie zápasov 8 finále určovali matchmakeri Octagonu. Jedni z najočakávanejších zápasov sú určite Pirát vs. Lohore, Kertész vs. Hathaway či Jungwirth vs. Primera. Proti Kozmovi pôjde v prvom kole Poliak Šiviec zo skóre 8-1. Takisto nás čakajú aj dva rezervné zápasy, v ktorých uvidíme Úškrta, Janičiča a ďalších dvoch zápasníkov, ktorých mená spoznáme čoskoro. Attila poslal odkaz Vémolovi, ktorý si naplánoval dva zápasy v priebehu jedného mesiaca. Karli to môj. Ty si najväčší blázen, koho poznám. Skoro si padol na konci roka a teraz vidím, že Liberec. Potom vidím, že Patrik Kincl. Ty nemáš dno. Ty nemáš dno. Normálne uvažujem nad tým, že dám ti tú možnosť tej odvety. No ale musí sa mi to stále oplatiť, jak som to hovoril. Ale klobúk dole, ty veľký kaper. Štvrté pokračovanie Clash of the Stars bude 11. marca v O2 Univerze znova ohňostrojom Bizáru. A zda najbizarnejším zápasom je súboj troch influencerov, Kluka s kamením, Kaluby a Max Greena, kde pôjde každý proti každému. Prvýkrát bude na Clashi aj zápas žien vo formáte 2 proti 2. Nathan, ktorý si už MMA zápas vyskúšal v Octagone, si v Clashi zmeria sily s influencerom Freescootom. Fajne vyzve kontroverzného Tadeáša Veselého, Pagi pôjde v jeho prvom oficiálnom zápase proti Grznárovi, zápasy bude aj Kotlár a v hlavnom zápase sa stretnú víťaz reality show Love Island Krištof Novák a jeden z najsledovanejších Čechov na Instagrame crossfiták Tomáš Chlup. Po dvoch prehrách v rade pôjde Muradov 11. marca na UFC Fight Night do možno najdôležitejšieho zápasu v UFC. Machovi ostávajú v zmluve dva zápasy a ak chce mať istotu udržania sa v najprestížnejšej organizácii, potrebuje vyhrať. V
ceste mu bude stáť Abusupian Magomedov. Abusupian má za sebou už 30 zápasov a v 25 z nich odchádzal ako víťaz. Pôsobil aj v PFL, kde pozbieral viacero víťazstiev a poslednú prehru má z titulového zápasu PFL s Taylorom na konci roka 2018. V UFC klietke sa zatiaľ zdržal iba 19 sekúnd, keď na TKO ukončil Stoltzfusa. Na KSV 79 sa predstaví aj Hošek v súboji s Andreasom Gustafssonom. Súper zo Švédska má skóre 7-1 a jeho jediná porážka bola na split decision a prišla v prvom zápase v KSV. Tomáš Deák sa už onedlho vráti do klietky ACA, aby si zmeral sily s Naškom Galajevom. Rus Galajev má skóre 9-7 a 8 z 9 výhier ukončil na KO alebo TKO a na konte má aj skalp aktuálneho šampióna bantamovej váhy Olega Borisova. 25. februára sa bude chcieť Tomáš Deák po rýchlej prehre s Ibrahimovom vrátiť opäť na víťaznú vlnu. Barborík bohužiaľ nebude zápasiť na turnaji Fabrik 2. Na nitrianskom gala večeri sa však predstaví iný populárny zápasník. Gábor Borároš pôjde menej ako 2 mesiace pred súbojom na oktagone v Liberci do zápasu s Medvedovským. Kiril Medvedovský z posledných 7 zápasov prehral 6 a všetky v prvom kole na TKO. Conor je konečne späť. Spolu s Chandlerom bude trénerom v novej sezóne reality show The Ultimate Fighter, ktorá by mala vrcholiť v auguste a následne sa Conor a Chandler stretnú tvárou v tvár v klietke. Termín ich súboja ešte nie je bližšie určený. Posledný víkend bol znova v znamení bojových športov. Tadeáš Ružička v RCC vo svojom druhom MMA zápase prehral na TKO s Dzhaniewom. Turnaj RFA v Budapešti priniesol naozaj atraktívne duely plné ukončení pred limitom. Zádera ukončil maďarského súpera drtivým KO v prvom kole. Brichta s Vokounom predviedli skvelý odvetný zápas. Obaja boli v druhom kole dvakrát počítaní, no Brichta nakoniec vojnu s Vokounom dotiahol do víťazstva na body. V hlavnom zápase kurzový outsider Dobiáš porazil na gilotínu domáceho Bereba. V hlavnom súboji UFC Fight Night sa Spivak tešil v prvom kole z víťazstva na submisiu nad Luisom. Fedor Emelianenko v poslednom zápase kariéry na Bellatore 290 prehral v odvete so šampiónom ťažkej váhy Baderom na technickej KO. V 46 rokoch tak ukončil Fedor svoju mimoriadne úspešnú profesionálnu kariéru. Za zmienku určite stojí aj drtivý lakeť, ktorý Larkinovi priniesol výhru na KO. Túto sobotu sa koná Oktagon v Mníchove, na ktorom sa prvýkrát predstaví Keita v perovej váhe. Popek vyzve skúseného Martina Zavadu, hlavný zápas obstarajú Jungvirda de Oliveira a nakoniec sa predstaví aj Moel v ťažkom súboji s Carvalhom a tešiť sa môžeme aj na Pukača, Ronnyho, Bartla, Xaviera aj Langala. UFC ponúkne v noci 11. februára súboj jednotky a dvojky pound for pound rebríčka. Volkanovský sa pokúsi vziať Machačevovi titul ľahkej váhy a stať sa double champom. A na turnaji pôjdu o dočasný titul vo featherweight, Rodriguez a Emmett. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak ti chýbala nejaká téma, napíš nám to do komentáru a na budúce sa polepšíme. Zatiaľ sa majte a čaute.